Vážení priatelia, rozhodla som sa spraviť toto video z viacerých dôvodov. Pán premiér, to, že ste ustúpili jednému vydieračovi s menom Rudo Huliak, značí, že musel mať veľmi veľké karty na to, aby ste mu ustúpili. Predpokladám, že sa jedná o spochybnené pozemky Slovenskej republiky, ktoré sú vo vlastníctve pána Ruda Huliaka a jeho známych. Áno, zverejnila som, že má maďarské korene a už sa ani nečudujem, keď je všeobecne známe, že nám tu na našej pôde rozkazujú Maďari. Takže, pán Fico, verím tomu, že toto bol ten pravý dôvod, prečo ste Rudovi Huliakovi ustúpili s ministerstvom. Lebo pozemky. No a ďalšia vec je, že sú nám tu Maďarmi likvidované tým, že dovolia Holanďanom nám tu sadiť repku olejnú, ktorá sa najhoršie spracováva telom. Začínam chápať, že slovenská vláda robí všetko preto, aby nás zlikvidovala prostredníctvom nie najkvalitnejších potravín. Pokračujem ďalej. Rudo, ty by si mal konečne urobiť poriadok svojej strany Národnej koalícii. To, čo si verejne predviedol na Romane Tabak, s ktorou teda nemám žiadnu náklonnosť, ale v tomto prípade si ju musím verejne zastať, pretože to je pre teba typické, ako ty jednáš s matkami samoživiteľkami. Odmietla ti niečo vyhovieť, odmietla ti niečo dať, tak si ju verejne pošpinil. Toto isté ste spravili aj mne. Áno, sprav si poriadok so svojou stranou, pretože tvoj tajomník Dušan Stríž a Ševčíková asistentka Petra Grebačová ma už 2 roky vydierajú o financie, auto, byt, všetko. Tak Rudo, urob mi láskavosť. Stačilo. Daj im už všetko, čo môžeš. Auta, byty, luxusné práce, veľa peňazí, aby prestali vydierať. Tak, ako si vydieral ty, Fica. Mňa nezaujíma, že Fico dneska odbehol 7 kilometrov. Mňa zaujíma, že je likvidovaná naša pôda a zaujíma ma, čo dám zajtra deťom jesť. Aby to bola kvalitná strava, aby mohli mať zdravé deti, aby si mohli kúpiť vlastné bývania. Táto vláda robí všetko preto, aby tieto atribúty boli zlikvidované. Stačilo. Stačilo. Vydierači sú tu vynášaní na piedestál a seriózni ľudia sú tu dupaní. Pozrite sa napríklad na prípad pani Krajníkovej. Je to nemysliteľné, aby tu boli zneužívané právomoci na to, aby mohli normálne, verejne porušovať zákon. Túto dámu si nesmierne vážim, sledujem ju už dlhšiu dobu od covidu, má predo mňou nesmierny rešpekt a úctu, pretože táto dáma dokázala sa vzoprieť systému, dokázala povedať ľuďom verejne pravdu a od tej doby je v neustálej šikane, likvidácii osobnej, likvidácii pracovnej a takisto poškodzovaná na mene. A to už nehovoriac o tom, že bola fyzicky napadnutá. Čo je odsúdenia hodný moment tohto štátu. Je nemysliteľné, aby porušovaním zákona, ktoré je pre štát beztrestný, lebo sa jedná o jeho zástupcov, ako kde sme sa dostali? Likvidujú nám tu pozemky, likvidujú nám potraviny, likvidujú nám všetko zdravé, čo by nás mohlo držať pri živote a v zdraví. A ľudia sú ticho. Vydierači sú tu vynášaní na piedestál, sú odmeňovaní a tí, čo robia verejnoprospešnú záležitosť, dostávajú tituly. Áno, paragraf na krk. Budú to novodobé tituly serióznych ľudí, ktorí budú takto uznaní spoločnosťou. Dostanú väzenie, dostanú paragraf, pretože robia zodpovednú, serióznu, verejnoprospešnú záležitosť. Takých ľudí si budem ctiť, vážiť. A ľudia ako Huliak, Grebáčová, Stríž,
sú verejne opovrhnutia hodní. Domyslíte si čo. Takže, Rudo, prestaň vydierať, prestaň zastrašovať, prestaň ničiť tú tvoju vodu, vodu a les. Áno, akurát tak pre teba. To bol celý ten tvoj program. Teraz si sám sebe pánom, otázka padá dokedy. A nemyslí si, že keď začínajú po tebe loviť tebou takzvaní aktivisti, že z tej stoličky, z ktorej si už raz padol a z menšej výšky, ti vydieraní nezabezpečia spadnúť ešte z tej vyššej. Prajem ti pekný deň.